In due time. A ďalší tutoriál, že bolo by vhodné použiť svetlo. No, tu na naša kamarátka Valéria má tu svoju lucernu. A nemá nejakú funkciu tá lucerna? Asi nie, ale rozhodne sú tu nejakí vtáci. No, ja by som možno ešte urobil takú fintu fňu, že by som doliečil tu na zvieratko. A keď už tu máme túto našu kamošku, tak ona tuším má aj svetlo. A mohla by ho zakúzliť na seba, keďže ona z diaľky funguje. A je to tu, takže poďme ďalej, či sa na nás vrhnú. Áno, vrhli sa. Takže by som to urobil tak, že klasicky ja naštudujem niekoho najnebezpečnejšieho, napríklad nejakého šamana a flame šaman, jasne. Aj jej by som dal po flame šamanovi páliť, lebo to je najnebezpečnejšie. Tu na týpek. By mohol vybaviť tohoto. A dievčatá. Tejto môžeme dať ráž. A Valéria by si mohla ísť poradiť s týmito. Výborne, takže sme to v podstate celkom... To komu uvalila Valérii? No, čo už. A v každom prípade... V každom prípade by sme sa mohli ešte trošku podoliečovať, hlavne ja. Tak toto bolo dosť dobré. A preskúmame túto vstupnú časť jaskyne. Čiže... Zbierame len cennosti. Ono, ani tie lúky nie sú zlé, ale sú ťažké a to je ten problém. Master Warglide Crossbow, to sa oplatí. Niekoľkostoročné drevené konštrukcie, ale vyzerajú byť v dobrom stave. Dobre. Tu bolo niečo. Ó. Ja k tomu hovorím, že celkom sranda. Zjavne to tu na už nikde nepokračuje. Ale za to tu na to už pokračuje. Výborne. Tá myšička je zlatá. Fajn. No a teraz pomaličky ďalej. Ja by som tak povedal, že... Aj, no dobre. To budú savey loady. Tak Lindsay bude mať čo robiť.
Výborne, to sa mi páči toto. A to bola asi ťažká pasca, lebo dosť skúsenosti za to bolo. Aj. Nového aplaus, toto vôbec nebolo zlé. Toto je krásne hardcore podzemie. Ako sa sluší a patrí. Aj. Takže takto a... Ty koky, dobre jej to ide. Ona musí teraz naberať body ako pološielená, pretože mám voľbu, že iba ten, čo robí check, dostáva body. To je úžasné. Ouč. Dobre. Ona to snáď uleveli. Wow. To je úžasné. Kvalitne zapascovaná chodba. That is not far. To je veľmi... na... zbavenie pozornosti. Break now all break. To čo je? All go all fall. Zaujímavé. Čo je to? Aha. Čiže to je niečo ako dvere alebo také niečo, cez ktoré sa dá prepadnúť. Fúha, tak skúsme. Mám taký pocit, že Lindsay zase zabudovala, však ona má jediné také niečo. Takže sme to v podstate zasekli. Tie dvere nejako zablokovali, aby sme neprepadli. No dobre. Tuná to ide niekam do keľu. Dole. Wow. Týchto všetkých schovám úplne do keľu. A Lindsay by sa mohla zneviditeľniť. Ak toto nepôjde, poď sem. No, paráda. A teraz, deti moje, poďte všetky sem. Niekde úplne do paže. Lindsay, ideš?
Asi savenem. Fú. Tak, toto je lepšie. Čiže pavúčiky nič. Dobre. Dúfam, že tu už... Aj. Takže zase ich pošlem niekde na bok. Ja by som to urobil takto. Proste ďaleko stiahnuť. Ó. Super, tak toto už je lepšie. Kokso. Tak to choď zobrať. Tu je otázka. Že kade ďalej, lebo tu môžu byť tie pasce hypoteticky všade. Dobre. Takže porozmýšľame kade ďalej. Toto je pekné, že sú tu aj mušky. Fú, kam teraz? Fú, sme najprv na sever. Aha, stonožky. Len aby tu neboli pasce. Skúsim to urobiť tak, že vypnem umelú inteligenciu a nechám strieľať. A až keď sa priblíži, tak ich nechám natankovať. Á, výborne, takže v podstate môžem aj druhú odstreliť. Výborne, že z tohoto sme celkom lacno vyšli, ale zjavne tu nie sú, aha, tu je niečo, a kto to našiel, Amiri? Ó, to poteší, a to sú také malé, milé veci, ktoré povedzme, že... sú docela zaujímavé. Nikde nič? Toto je animačka v hernom engine. Ale je to krásne. Vyhrali sa. Chlapci a dievčatá. Dobre. Možno by bolo vhodné sa trošku pozakrádať a vypnúť umelú inteligenciu, aby sme sa vyhli nepríjemným prekvapeniam. Predpokladám, že tu budú pasce a potvory, ako boli doteraz. To je inak sranda, že Lindsay má rozsvietené nad hlavou, jak vianočný stromček.
a nič, hej, čiže nefunguje to dokonale, v reálnych pravidlách by toto konkrétne nebolo možné. Aj. Nolin, si chod na to. Presne toto podľa pravidel nie je možné, aby bola postava s načarovaným svetlom neviditeľná. A teraz by som urobil takúto vec, že by som ju trošku vrátil, stopnem. Naštudujem cieľ, napríklad tento. Zapnem umelú inteligenciu, samozrejme. A je to dve dievčatá naše. Nechám chargeovať jednu aj druhú. No to neviem, či celkom vyjde. Ale... Proste zapnem umelú inteligenciu. To je veľmi pekné. Teraz by som možno skúsil opäť všetkých ukryť a niekam sem sa vybrať. Výborne. No, hen ten môj zver, ten teda nemusel. A po šamanoch treba ísť a alchymistoch. Tí sú najnebezpečnejší. A v princípe im treba... V princípe im treba zabrániť čarovaní všetkými metódami. Jak to, že... Aha, ona je ešte moc ďaleko. No dobre, poďme na to takto. Výborne. Milodona evakuujem, že si ho nevšimli, to je viac ako neuveriteľné. Zase by som skupinu zneviditeľnil. A tuto som zbadal ďalšiu skupinku. Tá krysa je výborná. Čo ma odhalili? Aj Amirica, no tak samozrejme. Amiri to je... Kapitola sama o sebe. A zase šamani a alchymisti sú najnebezpečnejší. Aj, vybehli aj ďalší do bitky. Ja by som povedal, že ďalší z študovaných cieľov by sa silne hodil. A Lindsay
A tá ešte stále. Alchymista zase, tak toho treba zase naramplovať, ako sa len dá. A to sa už nedá, no čo už tak... Však ona mu to vysvetlí. Úha, tak toto bolo trošku nepríjemné. Veľmi príjemná medzihra. A možno by sme sa zase mohli zneviditeľniť, lebo jeden nikdy nevie. Áno, sú tam nejakí ďalší vtáci. Ajaj, a zase Amirica. Ona je veľmi taký vďačný objekt zviditeľnenia. Neviem, čím to presne je, lebo mám takého neblahého feelinga, že to môže mať niečo spoločné s tým, že... Len sentinely, šamani sú najhorší. Výborné. Tak toto bolo naozaj celkom príjemné svojím svojským spôsobom. A koristie tu tiež dostatok a celkom je to veľmi zaujímavá miestnosť. Šamani majú majstrovské kuše, to sa vždy oplatí. Aha, nič, tu je nejaká debnička. Ó, výborné. To budeme rozdeľovať neskôr. Wow. Wow. Shield of Fate, to by mohlo byť celkom zaujímavé začať aj používať, pretože v princípe veľa z mojich postav má schopnosť to minimálne vypiť. Takže to by nemalo byť vážnejší problém. Keby som sem pozrel, lebo tu je niečo. Hejbiky. Výborne. A čo je toto? Koboldi dobre spracovajú kožušiny a dekorujú s nimi svoje jaskyne. No, ale je to pekné. Ako, toto je naozaj pekné. A tu na je čo? Haha. Celkom vtipné. To je pravdepodobne tiež zvyšok. Pekne. Fajn. Dá sa povedať, že sme celkom dobre pochodili.
mali by sme asi zasa uložiť. Toto v žiadnom prípade nebola sranda. Pozor na pasce asi. Oj, zasa. Takže schováme sa, vážený. Aha. Dobre. A môžeme začať. To je mimo charge-u? Ona vďaka tomu, že má ťažkú zbroj, tak má s tým chargeovaním trošku problém. Tomuto hovorím paráda. A čo je tu na... Aha. Výborne. Toto jediné je trochu zvláštne s tou linzy, že svieti a nenarušuje to teda zatajený pohyb. Baba by ešte mohla mať zvitok. Dobre, predsa len životov ešte veľa nemajú a môžu sa blížiť celkom význačné súboje, takže a musíme využiť, že máme na sebe načarované požehnanie. Pevne dúfam, že toto bude relatívne bez... východ. Nevieme, kam vedie, nebudeme to zatiaľ skúmať. Tu je niekto, takže ja by som navrhoval priblížiť sa, no presne takto. A Sentinel, alchymista. Takže samozrejme, alchymistu treba zrušiť ako zubnú kartu. No čo, nechytil sa? Tak, už sa tuším chytil. Ona by sa tiež mohla chytiť. Trpoško by sa mohlo na Sentinela chytiť. Prvá naša dievčina na tohoto a druhá naša dievčina by mohla natankovať tohoto. Au. Tak toto bolo relatívne nepríjemné. Pozbieram partiu. A ešte jedno liečenie by to chcelo. Aha, to je Magic Missile. Moment. Trošku by sme možno prezbrojili. Väčšina z nás je v princípe v pohode, len tu na... Dáme Masterwork Crossbow, majstrovskú kušu a obyčajnú kušu by som dropol.
Una náš kamarát má liečenie stredných zranení. No, je to docela zaujímavé, lebo to by asi stálo za najviac. Aha, to je zvláštne správanie. Ale v každom prípade teraz by pomohlo, keby vyliečil jednak sám seba. A dvak tu na Amiri. A čo je toto? A to je prázdne, takže... A opäť by som sa asi zneviditeľnil. Čo sú toto za dvere? No, urobme to takto. We will be victorious. Teraz by som sa stiahol za dvere. A Miri by som tiež stiahol za dvere. Nech sa zaseknú vo dverách. Aj, tak už by som tam mal so všetkými ubehnúť, ale zatiaľ to nie je také zlé. Au. No, tu by tiež asi bolo treba trošku rozumu. Takže... Archer, Krajer. Krajer to neviem čo je, tak skôr by som toho ničil. What a waste. To je veľmi zaujímavé. Výborné. Šaman. Šamana treba odšamaniť. Trpaj zlíček. Takto. Aha. Tak ju asi necháme útočiť. A čo takto? Amiri je v péčku a Valerka... A to je Jaitalka. What a moment.
wishes. A čo tak ešte jednu prdu? Valéria by ho mohla tiež trošku poštekliť. Prečo nemôže? Má nejaký problém? A Amiri? Im mohla dať kritiku. Fúha. Ja by som ho radšej zlikvidoval. Ako je pravda, že... Je to naštudovaný cieľ. No dobré. Takže mali by sme tu mať väčší počet, nazvime to, cirkusantov hneď medzi dverami. Ono by mohla byť celkom sranda vrátiť sa sem niekedy, keď nebudem v časovej kríze. Ó. Linzy. A to je na dexteritu, to je výborné. Aha, hneď žetal. Ja by som tak povedal, že žetal necháme naposledy. Podľa mňa tu je celkom dosť zaujímavých vecí na povyzbieranie. Možno ešte aj nejaká pásca bude, aj keď... A hlavne, aha, povýšil som, ale hlavne Linzy by mohla ešte raz načarovať nejaké to svetielko. A kľudne na seba. Výborne. Takže nič. Mhm. Je toto bolo niečo ako väzenie zjavne. A čo je moment? Tu sme nemali zbierať. Mali. Žetal. That is not far. Mám takého tušiaka, že tu by ešte mohlo niečo byť. Á, výborne. Ako keby Amiri za tie čeky zbierala nejaké tie hodnotenia. Aha.
Aha. Mhm, pekné. Toto sa veľmi oplatilo. Takže mali by sme mať aj Jetal naspäť. Jetal je super, lebo je nemrtvá, čiže nemožno ju v podstate zabiť, to je jedna vec. A druhá vec je, že tým, že je nemrtvá, tak tá postava je zaujímavá. Mhm. No, to si necháme povedať. Niečo povedať. Gnom potreboval služobníkov, aby našiel artefakt. No, jasne. Ha, dobre. Takto? No, dobre. Inak ona je fakt týpek v podstate, takže toto je tá zaujímavá vec na tom. Pozrieme si ešte, že ako na tom baba je. No ona je inkvizítor, to znamená, že je to niečo menej tradičné. Zatiaľ je na prvom leveli iba a teda dosť stratila, čo sa týka vývoja postavy, ale tak to sa zase pomerne rýchlo dobehne. Myslím, že to nebude veľký problém. Tým, že má dosť sily, tak myslím, že aj nesené kilečka nám celkom pôjdu hore. Perception má perfektnú. Tým, že je na prvom leveli, tak myslím, že nebude veľký problém ju vyrobiť tak, ako potrebujeme. Drsňáčka. Jednoznačne drsňáčka. Ešte by možno bolo zaujímavé pozrieť na inventár. Čiže má len tú svoju kosu a má nejaké stredné brnenie relatívne. Šestka. Dobre. Toto môže použiť. Tá jej kosa je masterwork. Dobre. Zatiaľ stačí. No a môžeme v podstate opustiť tieto končiny. Toto môže pokračovať buď do hlbších častí, alebo niekade von, ťažko povedať. Nebudeme to teraz presnejšie zisťovať, pretože sa môžeme vrátiť. Odkiaľ sme prišli? Toto je tá naša úvodná, to je to lešenie a odtiaľ to sa pustiť ďalej. Keď už tu stojíme, tak samozrejme by som mohol povýšiť postavu. No a to bude zasa celkom milá príležitosť niečo nové si pozrieť, keďže
Slayera som zjavne ešte nikdy nehral. Štvrtý level, určite dám zase Slayera. No a... čo tu máme? Nejakých z talentov? Tak pozrieme, čo je k mani. Tak určite, že by som mohol prihodiť Perception, Stealth a ešte jeden bod máme. Ako ukecávanie by aj mohlo byť, ale ja by som rád dal aj povedzme do atletiky niečo. Aj keď možno by som mal zatiaľ držať tú mobilitu na slušnej úrovni. A tu na je otázka, že kam prihodiť nejakú tú vlastnosť. Lebo obratnosť mám výbornú. A založil som sa dosť na obratnosti, čiže môžem urobiť toto. A v budúcnosti zdvihnúť tie zvyšné vlastnosti. Toto je veľmi pekné. A máme tu ďalšie možnosti. Štvrtý level, to by sa nám mohlo vydariť dať niečo také ako napríklad... čo je toto? K Perception to nie je také zlé. Weapon Focus to by som ešte nedával. Combat Style Feed, čo tu všeličo je? Combat Trick. Tu by sa našlo, si myslím, niečo zaujímavé. Kill Focus. Trap Finding by mohlo byť zaujímavé. Kill Focus. Dobre. Ak vezmem Trap Finding, tak sa náhle dostanem do celkom zaujímavej kategórie ovládania zlodejských schopností a to je práve to, čo som chcel. Proste prieskumník. Chodím si, prehľadávam že trikery mám momentálne 5. A toto. Mi pridá. Fajn. Že keď sa nad tým tak zamyslíme. Nie je to až také slávne, ale... fajn. A pozrieme si, že komu koľko chýba, tak skoro 1400. Stovka, to bude za vlastne nie 1100. Dobre. Takže
skonsolidovali sme našu skupinku, pravdepodobne by sme sa mohli aj trochu doliečiť. To by mohla obstarať. Aha, to je magická strela. Kto máte toto? Výborne. No a tu na naša nemrtvolka, no tak ako tu liečiť? To zostáva otázkou. No a mohli by sme ísť, najprv by sa tu na pani kolegyňa mohla preliečiť, inak sú všetci zrelí na vyliečenie. Čo, nevyšlo kúzlo, alebo čo je problém? Veru, že nevyšlo, to vyzerá ako keby mala obmedzenie vrnením na zosielanie kúzla. Čiže ako typická nemrtvolka sa lieči zoslaním ľahkých zranení. Dobre, poďme sa zakrádať. Aha. To sa celkom oplatilo. Aha, aj tu je nejaký parádnik. Ouč, tak to je celkom zaujímavé. Ale tak tie pavúky by nemali byť žiadne zvláštne problémy. Dobre. To tam naozaj musí ísť. Á, to sme už čítali. Asi zase vypnem IQ. Ono to IQ niekedy robí veľmi svojské efekty. Takže teraz idem týpka natiahnuť na seba. A teraz zapnem inteligenciu. Hlavne nie. Tak. Dobre. No a je tu pasca. Takže asi pošleme našu kamarátku. Neviem, či na toto náhodou nie je nejaký špecifický song, ktorý pridáva je song, ale ešte ho nemá. Wow, no dobre. Tak toto bude dosť zlé. Á, výborne. To sa celkom oplatí. A tu je nejaký priechod niekam, kto vie kam. Zatiaľ to skúmať nebudeme. Ale matne odhadujem, oj, že tu ešte áno, niečo bude. Takže určite to zase ukladáme.
Požehnanie má vlastne aké účinky? Mhm. No dobre, takže to by sme si veľmi nepomohli. Tieto pavúčie pasce nie sú veľmi príjemné. V každom prípade je tu niečo. To je zaujímavé v každom prípade. A aj tu je dačo. Harim to objavil. No dobre, čo je toto? A tu sú nejaké dvere, alebo čo? Že by ten vozík bolo treba strčiť do tých dverí, aby som ich prebúral? Special equipment. Dobre, takže zatiaľ special equipment nemám. Čo by sa teraz dalo spraviť? Kam toto vedie? Hore či dole? Alchymisti majú často majstrovské zbrane. Zjavne to nie je terajší prípad. Kam sa dostávame? Von. No, nebolo vonku. To je nejaká nová lokácia, ktorá sa mi vôbec nepáči. Kde to sme? Neviem, prečo som si myslel, že by sme sa mohli snáď dostať von. Ouč. No dobre, tak zase ich natiahneme na seba. Super. Myslím, že toto sa vcelku oplatilo. A pasca. Ja zasa tipujem, že pascička bude nepríjemná, lebo takto tu proste býva. Tie pasce v tomto podzemí sú také, že v každom prípade odporúčam saveovanie. Super. Koniec chodby? Nie. Aj. No, tie pavúky prestávajú byť celkom zaujímavé ciele. Vyzerá to, že tadeto týmto spodom sa potom dá celkom úspešne uniknúť, keby sme potrebovali už fakt dospať. Ono sa blíži ten moment, keď budeme musieť ísť spať. Možno som to už mal aj urobiť.
No, to je asi posledná príležitosť na... No, síce ešte máme určite lektvary. Čiže bez nejakých väčších problémov. Super. Výborne. Toto sa celkom oplatilo. Rozmýšľal som, že či sa oplatí ísť ešte ďalej do týchto miest. A Lindsay nám povyšuje. Takže asi urobím veľkého save-a. A ideme ju povýšiť. Nech z toho hneď niečo máme. No čo s takou Lindsay? Lindsay je inak celkom schopná postava a možno mi trošku, ale veľmi vzdialene pripomína Imoen z Baldur's Gate, že je taká univerzálna. Vie tak trochu kradnúť, alebo skôr otvárať zámky a odpasťovať. Vie tak trochu čarovať. Ktorý level ideme mať? V podstate štvrtý. Asi barda. Aj keď vlastne neviem, či sa to až tak oplatilo, lebo napríklad debilitating injury by sa celkom oplatilo. Inspire competence, ale to je výborné. To je na skill checky. Takže to vôbec nie je zlé. Ten tretí level barda. Tak to sa oplatilo. Čiže pred každými skillcheckmi treba zahrať. To je výborné. Napríklad keď pôjde odpascovať. Čiže bonus plus 2. Úžasné. To je celkom dobrý buff. Toto tiež nie je zlé. No, sila by sa podľa mňa zišla, ale určite aj charizma, lebo to je dôležitý. Dôležitá schopnosť pre barda. No a samozrejme všetky dôležité veci. Možno, že aj takto. A prečo jej nejde pridať stealth? Lebo už nemám voľné body, aha. Dobre. Aj keď som počul, že zrovna toto sa veľmi neoplatí, tak by som im možno skôr pridal. Ale ja neviem, ono aj tá atletika by sa jej trošku zišla. No, je to ťažké, hej.
Dáme jej do atletiky. Nech tam má aspoň dačo. Ono aj silu by sa jej zišlo priebežne pridať. A teraz... Úzla. Určite, že... Ani taký spánok nie je zlý vraj. Aha. To sú zaujímavé veci. Ale aj toto je zaujímavé. A vyšší level nemá? No, zjavne nie. Celkom zaujímavý pokrok. Ako naozaj z tých kúziel, ktoré má teraz k dispozícii, sa dosť ťažko vyberá. Aj. No toto nevyzerá až tak dobre. Výborne. Takže zase sme to celkom vymákli. Aj. Sťahujme sa dozadu, skoro sme do toho vleteli. Určite, že sa oplatí sejvnúť. A Amiri má aspoň celkom slušnú perception. Vďaka tomu je to jedna z našich najdôležitejších postav. A tento je čo zač? No, dobre, skúsme takto. No mistakes. This is where I step in. And then our leader charged forward. Hey, wait for me. Ten je nejaký zvláštny, ten pavúčik. Aha, tu sú chytené nejaké... ...otvorstva. Že ďalší pláštik, ktorý pridáva záchranné body, to je výborné. A čo tuto? Tu sa nedá dostať? Nedá. Fajn. No ten pláštik sa v každom prípade hodí, a to immediately. Kto má najhoršie záchranné hody? 4, 9, no poďme na to takto.
5-9-1, no, tá vôľa je taká horšia. Tento má, wow. Celkom slušné. No, to sa nedá. Čo ja viem, dáme tejto, ale ona už je dosť preťažená. Čo to s ňou spraví? No, stále v pohode. Výborne. A tu na chlapík. True Strike, to sa mu hodí, aspoň vlastné True Strike môže konvertovať na liečenie. No a môžeme uložiť. Zatiaľ myslím, že viac netreba. Len tu je problém, že už by sme mali fakt liečiť. That is not far. You cannot stand against me. Výborne. Zase optimista, trpazlík. Ukladáme. Nemám dobrý pocit. A mám ho stále horší. Pretože tu sú nejaké... Čo je to tu? To by mohlo možno pomôcť s tým vozíčkom hore. A toto je čo? No, uvidíme. Kde sa dá asi zostúpiť? No to by som zatiaľ ešte neriskoval. Vzhľadom na to, že... Čo je toto? Pozostatky banického tábora z 500 krokov. Dobre, uložíme si to tu. Môžeme sa skúsiť pozrieť, kam vedie toto. Ide to hore. Ide to hore alebo na povrch? Kde to sem? Aha, super, no dobre, poďme naspäť. Začíname byť na tom dosť zle, čo sa týka zdrojov. Dobre.
že by tade to? Neviem prečo, ale asi by sme mali zase savenúť. A možno dokonca aj použiť nejakú tú liečbu. Aha, to je čarovná strela, to nie. Ale Moderate Wounds by sa zišlo. A to je práve nepoužiteľné na našu nemrtvú elficu. To vyzerá extrémne, ale extrémne zaujímavo. To je sakra čo? Že by tam pavúky svoje obete ukladali? No, vyzerá to tak. Fajn. No a toto je čo? To sme samozrejme vynechali cestou sem. Ale niečo mi hovorí, že... takže to sme si tiež nepomohli. Fajn, takže ďalšia vetva je tu na hore. Ono by sme sa možno mali reálne zaoberať tým. No. Neviem, skúsime ešte kúsok a keď to zle dopadne, tak sa vrátime. Ouč, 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 nemrtváci. Prečo mám taký pocit, že medzi schopnosťami tejto ženštiny alebo niekoho je tu aj ochrana pred nemrtvými? No, nevyzerá až tak dobre. Ouč, ale je ich nejako priveľa. Tak, toto bolo dosť nechutne hanebné. Toto... Šamšírik... Majstrovský dlhý meč... No, ako majstráky sa oplatia.
A to je ťažké, ale zase niektoré z tých srand aspoň vážia, aspoň stoja viac ako vážia. Šamšír. Šamšír, no je to ťažké hlavne. Takže to by som nechal tak. Ouč, toto je nechutné. Asi by som sa posunul sem a poslal Lindsay, nech sa s tou pascou trošku porozpráva. To je síce dobré, ale na druhej strane to neschytala, takže ja by som to videl celkom pozitívne. To vyzerá byť nejaká svätyňa alebo čo? Takže to je svätyňa Shelin. Dobre. Pošlem Lindsay. Výborne. Wow. Takže normálne mali ju podzemí svätyňu Shelin. A čo je toto tu? Mhm. OK. Takže by som to videl tak, že by si mohli vypiť nejaké tie lektváriky. Aby sa aspoň ako tak dostali do zelenej oblasti. Tuto nemrtvá, no tá má problém, to je jasné. Uložíme. A skúsime sa posunúť ešte kúsoček. Čo teda v každom prípade môže skončiť celkom zaujímavo. Stonožky. Stonožky sú podľa mňa ten lepší prípad. Môžeme nechať tak. OK. A Valéria nám povýšila. Myslím, že tu sa tiež oplatí celkom svižne povýšiť, takže poďme na to. Pani šéfová, konečne. Takže tretí level. Nejaký fejtik by tam mal byť. No čo, tu nič. Dva body, tak určite atletika. A pravdepodobne by som jej dal ešte... No aj to by sa dalo. Ale aj mobilita by sa dala nejakým spôsobom využiť. Thank you.
No. Mohli by sme dať shield focus, čím sa jej zvýši ACčko. Keď to už vláči, tak nech sa jej to oplatí. Wow. Tak, trochu sa nám vylepšila. Malo by sa to trošku začať prejavovať. Uložíme. A teraz je otázka, že kam ďalej. Keď si pozrieme mapu, tak sa v podstate vraciame kam si, kde je asi dosť veľký priestor nepreskúmaný. Ešte by som povedal, že tak jedno, dve stretnutia môžeme prežiť a potom už naozaj začne byť veľmi akútne ísť sa pozrieť. Aha, takže tu jedine s atletikou nejakou. Atletika? Pravdepodobne. Dobre, tak to necháme zatiaľ tak. Pravda je taká, že... cez tie skillcheckové miesta nás aspoň nikto neohrozuje, ale tu svieti fakľa, to znamená, že môžeme očakávať, že tam asi niekto bude. No logiku to teda malo. In due time. What a waste. Výborne. Dá sa povedať, že prešli sme nimi ako nôž maslom. Toto nevyzerá vôbec dobre. Ono je celkom možné, že naozaj budeme za chvíľu utekať strašným spôsobom. Tu je nejaký východ, možno na povrch. Tak si to tu uložíme. No na povrch to asi nebude, ale na vyššie poschodie možno. Opäť. Fajn. No, ideme sa pozrieť ďalej. Problém je, že už sme pomerne vystrelaní z kúziel, takže by sa asi zišlo ísť vyspať a vidím, že aj osvetlenie nám nejako skončilo. Aha. Miesto jaskyne stena, čiže nejaká stará alebo nová. Prečo mám taký pocit, že toto sú tlakové platne a toto asi vchod? No, Áno, jednoznačne. Sem sa vrátime, keď budeme v plnej sile. Skúsme ešte preskúmať, koľko sa bude rozumne dať. Lebo ten spánok je už naozaj na mieste.
sme tuším ešte neboli. Preskúvame za chvíľu. Neviem, či by nebolo najlepšie sa zviditeľniť. Zvláštne je, že teda v tej kôpke nie je nič zaujímavé. Toto pôjde asi do nejakých iných končín. Povedzme, že nebudeme riskovať. Aha, tu je to. Čo je to? Pustovník. Stále som nezistil, čo je to Might. Cíči. Vyháňa nás. No, dobre, začal si si sám. Dobrú som chytil. Dobre ma pošarpal chalán. Master Hulk, no ten aspoň docela stojí. No toto nie je zaujímavé, takže toto berieme, toto, toto. Toto a ó. Malé obnovenie je vždy dobré. Je tu ešte niečo? Tu je nejaká klopka ešte. Aha, ale to je on, tak nie. Dobre. No, toto už začína byť pomerne vážne s týmto môjim zdravotným stavom. Má niekto ešte nejaké liečenie? Nie. Teda no, nehovorím, že určite vôbec nie, ale... Tiež nič. Táto deva tá nemá konverziu kúziel na liečenie a táto deva zjavne... Moment, čo je toto? Aha, to je choroba. Áno, takže to je iný level. No, ešte by mohla mať nejaká linzy, nejaký Magic Missile. Moderate Wounds, to je použiteľné. Povedzme. Dobre, uložme si to. Toto vyzerá ako nejaký portálik, nejaké dvere alebo čo. Ale zjavne to nie je také easy. Kde to sa ide, tuším, odkiaľ sme došli. A tu na... Je to zošplhanie. Dobre. Toto môže byť... Nazvime to, že tvrdé, aj. No, títo nás môžu aj dootravovať, takže... Super. No, Amiri je tiež už pomerne na dne. Valéria mala takú dobrú... Perception, to je zaujímavé, ona nie je veľmi. What a find. Oh. Takže
Žranica. Inak to je zaujímavé, že v stovky rokov opustenej bani na nejakom zašitom mieste nájdete aktuálnu žranicu vhodnú pre ľudí. Čo je to pekné. Mhm. A? To nevyzerá, že by to bolo čikobo dieči hentých. Dobre, takže môžeme ísť naspäť. Ono to vyzerá, že... Koniec filmu. No. Ako už naozaj by to chcelo nejaký ten oddych. To sa mi nepáči až tak. Aha. Hen ten vchod, čo je tu na, ten by mohol byť celkom zaujímavý. Mhm. No, toto tu môžeme všetko v pohode nechať. Fajn. A. A. Mali by sme prejsť kúzla. Aha, to sú spontánni kastery, takže trochu iný druh zábavy. Ako by sme to spravili? Môžeme to zatiaľ nechať takto, ako to je. Ešte by sme mohli urobiť jednu vec, že urobiť liečiteľku aj tu nás našej srandistky hlavnej. A toto je Inflict Light Wounds, to môže byť zaujímavé, lebo tým sa ona sama lieči. Otázne je, či ešte máme vôbec nejaké takéto zvitky. Máme Inflict Moderate, to by tiež niekto schopný čarovania mohol dostať, aby ju mohol preberať, povedzme tento chalanisko. No paráda, takže na klese Restoration to môže byť celkom zaujímavé kúzlo preňho. A čo je toto? True Strike. Aha, to on vlastne nemôže. Ale Amiri by mohla. Dobre. No a ešte by sme mohli lektvary podeliť. Čiže... Doplníme všetkým lektvaríky. Moment, tu som ale niečo pohnojil. Chcel som mu dať dva lektvary a myslím, že nejaký zvitok som
posunul do nevidím. Povedzme, že tu obnovu mu vrátim. Dobre. No, toto stačí. Ešte by som povedal, že nejaké také zbroje, napríklad také, to by sme mohli porozdávať. A to povedzme, že všetkým. Aha, pardon. Toto ovláda baba. A na túto ešte nie je plne schopná, to jej nenecháme, aby ju zbytočne nevymíňala. Čo jej dáme? Vyvolať psíka, no to by mohla. To je celkom slušné. V pohode. Inak ona je ateistka a má Shield of Faith, tam niečo nie je v poriadku. Ale keďže je to vlastne dopingový prostriedok, tak... Dobre, to sú celkom zaujímavé veci. Myslím, že toto je celkom... A ešte tu máme tieto pekné predmety niektoré. Čiže obratnosť plus 2, no to by sa zišlo tejto, lebo je dosť bitá. Nie, že by nemala obratnosť dostatočnú, ale má slabé ACčko. Takže jej ho vylepšiť je vždy fajn. Dobre, toto je celkom v pohode. Ťažko povedať, že či ešte niečo by sa zišlo. Hlavne by sa to už zišlo popredať. Aj keď až tak preťažený zasa nie sme. No fajn. Takže... Má nejaký bonus k zbroji? Alebo nie? No skúsme. Zjavne má, keď jej to nepomohlo. No nič. Takže... V podstate to máme za sebou. A môžeme ísť spať. No, krásavicu dáme strážiť a nemrtvicu dáme v princípe tiež strážiť, lebo ona keď je priradená do špeciálnej úlohy, tak v prípade prepadnutia vyvolá dvoch nemrtvých pomocníkov. No a dáme variť povedzme Haggis. A skúsme, že prírodné liečenie, aj keď to možno bude trvať dlhšie, lebo všetci sú vlastne vystrievaní z kúziel, takže smola. A ideme na to.
Dobrú noc, vážení a milí. Harry, do you really prefer to feel insignificant? Like your whole life is useless? Do I like it? Does that matter? All that matters is that this is the truth, little storyteller. I came to learn the truth, I humbly accepted it, and now I share it with others. Yet you keep consoling yourself with shallow tales of hope. To sa mi páči. Takže zjavne sme to prežili, aspoň to tak vyzerá. Harrym optimista ako vždy. Super. Ona je stále vlastne PN. You have my attention. Čo by sme mohli... A aj tu na náš kamarát by mohol mať nejaké podobné kúzielko. Nemá. Komu som ho sakra priradil? Tak to je dosť zlé. Ale v každom prípade myslím, že aspoň zvýtok mal. Inflict moderate. Komu som dal inflict light? Tu. Dobre. To už je lepšie. A môžeme sa skúsiť vrátiť do toho bludiska. Všetko ponecháme. Fuh. Kam teraz?